Aj mladí ľudia vedia oceniť. Ahoj. Vítam ťa u nás na Hore Hroní, v tejto malebnej obci s názvom Pohorela. Nostalgické čaro starých dreveníc. Chcel som niečo také typické pre vidiek, kde môžeme vypnúť a byť ozaj na chalupe. Čiže preto práve tá drevenica. Na chalupe v nedeľu o 16:45 na Jojke.